Ukázalo sa však, že ani kresťanstvo nie je také samospasiteľné a také skutočne jednotné, ako by sa zo začiatku vzdalo. Svätý Peter, ktorý s kresťanstvom do Ríma prišiel, nemohol predpokladať, že ríša rímska sa rozdelí a že aj v kresťanstve nastanú rozbroje. Centrom východorímskej ríše, ktorá sa oddelila od západorímskej, sa stal Byzant, neskôršie mesto Konštantínopol, dnešný Istanbul. A tam práve vznikol problém. Teória významného kresťanského teoretika Arejóza spôsobila stáročia trvajúce problémy pri šírení kresťanskej viery. Biskup, ktorý zomrel v roku 336, bol otcom arianizmu, ktorý sa neskôr uplatnil najmä medzi germánskymi národmi. Avšak vypukol spor kvôli, je to teda smiešné, ale písmenu I. V gréckom slove homouzion, ktoré znamená jednej podstaty. Najdôležitejší princíp kresťanskej viery je totiž, že Kristus, Boh Otec a Duch Svätý sú jednej rovnakej podstaty. Arianskí kacíri však vyznávali nie homouzion, ale homiuzion, teda že syn nie je jednej podstaty s Otcom, ale je mu len podobný. Je to vlastne popieranie princípu trojjedinosti, tomu, čomu sa hovorí Najsvätejšia Trojica. Kým na jednej strane ochrancovia viery tvrdili, že Kristus je Boh, arianisti tvrdili, že je bytosťou. Náboženský spor vyústil do krvavých konfliktov a musel zasiahnuť až cisár Konštantín I. Spočiatku sa celá záležitosť považovala za zvyčajné teologické dišputy, ale keď celá záležitosť prerástla v krvavý konflikt a začali sa krvavé bitky, prenasledovania a útoky, v roku 1325 zvolali do Níceji prvý nícejský koncil. Na koncile takmer 300 biskupov jednotne potvrdilo najdôležitejšiu tézu kresťanstva, že Kristus je pravým Bohom a je jednej podstaty s Otcom. To však neznamenalo koniec vnútorným náboženským sporom, ale iba ich začiatok. Boj s kacírmi poznačil aj ďalšie storočia dejín náboženstva.